Zakývajte! Julia, aký sú rôzne 4 korčulovania? Neviem, treba sa Milana spýtať. Či je to kanadský štýl? Kanadský, ahoj. Počkaj, Milan, Milan, poď nám porozprávať o rôznych štýloch korčulovania. Takže ja... Prosím pekne, očkovanec HK32 vám dneska povie, ako sa korčuluje. Tak, robí sa to takto. Predvádza. Milan je pojašený. Milan sa predvádza. Takže takto sa to robí. Áno. To je HK32. A preto sme tam, kde sme. A preto ste v druhej lige. Ale no tak, to HK32 sa nedáva. Prepač, pardon. Čo je to HK32? Nikdy som Liptovský to nepočula. Mikuláš. To sa nemohlo stať. Počkaj, musí sa zaostrieť ešte. Ahoj. Predvedte nám nejakú krásnu korčuliarskú zostavu. Sleduj. Ktorý padne prvý? Ďalšie bude. Áno, určite. Ale ešte sa hambia. Ešte sa hapia. Počkaj, skúsim ale skúsim Áno? Treba sa zatrhnúť. Krásne, krásne. 4 desiatky? 1,9,5, lebo tam tá tretia obrátka bola trošku slabšia. Milan! Ria! Tuto máte vyzývateľov, že dávame dokopy také krásno-korčuliarské dvojice. Krátky program, vedeli by ste nejaký ponúknuť? Lebo tuto je 39,5 boda zatiaľ. Zo 40. Iba krátky, voľnú zostavu. Tak my sa dohodneme. Tak sa dohodnite zatiaľ. To je ono. Toľko naše dohadovanie a... 49,2. No, je 40 maximum, takže... Tak neviem. Čo urobíme? Asi sme vyhrali, stále to. Vyhrali sme. Počkaj, ešte nehovor hop. Ale máme lepšiu synchronizáciu. Ale zaujímajú figúry dobre. Ale máme lepšie. Nemáme dobré figúry. Máme také spojené, držiace. Áno. Tak nič neukázali, len korčulujú. Presne. Sme boli lepšie. Ale možno teraz pôjdu, počkaj. Na to som zvedavá. Slabé. Viem lepšie Zatiaľ to prekladať. mení, zatiaľ to Sleduj moje prekladanie. Voľné, jak sa to povie. Voľný program, Áno. voľné. Radi by sme vás oslovili, či by ste nevedeli nám predviesť nejakú krátku korčuliarskú zostavu. Musíte si domyslieť hudbu. Áno, domýšľame si hudbu. Ale musí sa pri tom aj korčulovať. Stačí? Bravo. Ona. Nie, ja fakt zmrznem. Však to nechce ješ domov. Keď sa víš, že keď to sa hreje, lepšie ako... Áno, a tu máme ďalšiu dvojicu, ktorá predvádza svoj voľný program. Bravo, tiež si myslím, že je to na plný počet asi. Ale čakáme na tú piruetu. Daj si dole tú vec do hlavy, prosím ťa, a poď sem. Prosím. Kto? Nie, prosím. Andrej, máme tu otázku od divákov, že prečo sa nekorčuluješ?
Diváci sa pýtajú, diváci ťa chcú, diváci ťa pýtajú. Toto je asi už 10. krát položená otázka, tá istá, prečo sa nekorčujem? Ale nie, my sme jediní, ktorí vám položili exkluzívnu otázku. lebo ma nepustili na ľad. A váhový limit, či čo? Áno, váhový limit, že človeka nad XY kilogramov nepúšťajú. Aha, A teda by som rozpukal ľad. tak to je bola škoda, rozpukal. Rozpukal. Janči, prečo sa ty nekorčuluješ? Ne. Tak od Jančov sa nám nepodarilo. Tomáš, prečo sa nekorčuluješ? Tvoja otázka už bola zodpovedaná tu na kolegom. To je blbé ináč. My dvaja by sme rozpukali Ale ľad ja s tak, tým- že by sa už nikdy nespukal naspäť. Ale rozpuknúť. ja s tým nesúhlasím. My sme proti váhovým limitom na koziskách. Poďme protestovať. Ja, dat is vreselijk.